Americkí astronauti, ktorí 9 mesiacov zostali uväznení na Medzinárodnej vesmírnej stanici, sa konečne vrátili domov. Spolu s 2 ďalšími astronautmi pristáli vo vesmírnej lodi Crew Dragon na padákoch v Tichom oceáne. Astronauti Barry Budge Wilmore a Sanita Sunny Williamsová odštartovali z Floridy 5. júna. Na Medzinárodnej vesmírnej stanici mali pôvodne zostať iba 8 dní. Pre technické problémy vesmírnej lode Starliner od Boeingu sa ich pobyt natiahol na 9 mesiacov. Steve Stitch z NASA zhodnotil: Myslím na to, ako boli Budge a Sunny odolní. Mal to byť krátky testovací let a nakoniec sa bez problémov stali súčasťou Medzinárodnej vesmírnej stanice. Na Zem ich dopravila vesmírna loď Crew Dragon od SpaceX. Zo Spojených štátov Martin Rajec, Slovenská televízia. Podrobnosti o návrate astronautov z ISS doplní Ondrej Farkáš, podpredseda Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Posádka sa teda mala vrátiť na Zem ešte minulý rok v júni. Aké technické problémy vlastne spôsobili, že takto neplánovane museli predĺžiť svoj pobyt na Medzinárodnej vesmírnej stanici? Dobrý večer prajem. Čo sa týka tých technických problémov, tak tých bolo samozrejme viac. V podstate počas celej histórie Starlineru sprevádzajú túto misiu naozaj také neúplne pozitívne udalosti, keď to takto poviem zjednodušene. Ten konkrétny problém, ktorý sa však týkal toho pilotovaného letu, ktorý sa uskutočnil približne pred 9 mesiacmi, bol v tom, že vlastne na Starlineri, ktorého model mám túto pri sebe, sa nachádza strašne veľké množstvo trysiek. Tie vidíme vlastne v tejto časti. Toto sú tie trysky, ktoré vlastne zabezpečujú to, že potom, ako sa odpojí vlastne Starliner od Medzinárodnej vesmírnej stanice, tak vlastne pristáva na Zem a je potrebné, aby tieto trysky fungovali. Na nešťastie, napriek tomu, že ich tam je viac ako 3 desiatky, ak si dobre spomínam, tak niektoré z nich nefungovali tak, ako by mali, a preto sa vlastne NASA rozhodla, že asi bude bezpečnejšie, keď pristane vlastne ten pristávací modul samostatne. Tu ešte treba povedať, že vlastne on pristáva bez tejto spodnej časti, čo je vlastne servisný modul, naozaj iba takýmto spôsobom. Akože toto je ten kokpit, v ktorom sa vlastne nachádzajú tí astronauti, a touto stranou vlastne pristáva na Zem. To pristátie sa podarilo, avšak s prázdnym Starlinerom. Aký signál o kvalitách firmy Boeing celá táto záležitosť vyslala? Toto sa mi hodnotí naozaj nie úplne jednoducho. V každom prípade Boeing už dlhodobo má rôzne problémy. Tu treba povedať, že počas tej existencie Starlinera jednak sa celá tá misia predražila rádovo o skoro 2 miliardy dolárov, čo je naozaj extrémna suma. Celkovo tá misia aktuálne je podľa dostupných informácií na úrovni niekde medzi 5 a 6 miliardami, pričom SpaceX s Dragonom to zvládol približne plus minus za polovicu. A čo sa týka tých problémov, ktoré sa vyskytli, tak to boli naozaj také školácké chyby, že človek sa tak až pousmeje nad tým, že napríklad káblové zväzky, ktorými obtočili tie jednotlivé káble v tom Starlineri, vlastne neboli nehorlavé. To znamená, že použili nejaký nesprávny materiál. Dokonca z času na čas sa stane, odtiaľ to sa vlastne vystrelia padáky, a vlastne tie laná, na ktorých držali tie padáky, tak sa zistilo, že ak by sa z tých 3 padákov napríklad jeden nevysunul, tak tie 2 laná vlastne by to neudržali. To znamená, že naozaj sú to také úplne, že povedal by som, že až zbytočné chyby. Ja by som skôr povedal, že ide o takú tú rigidnosť toho korporátu. To znamená, je tam naozaj zapojených veľké množstvo ľudí, tí ľudia si musia tie informácie posúvať, vymieňať a tak ďalej a tak ďalej. Naozaj SpaceX je extrémne agilná firma, ktorá v podstate je postavená, nechcem povedať, že na malom počte ľudí, ale rozhodne menšom, a tie procesy sú trošku jednoduchšie. Vesmírna loď Boeingu údajne ohrozovala celú vesmírnu stanicu. Čo sa týka toho ohrozenia, tak tam tie ohrozenia boli podľa dostupných informácií 2. Jeden z nich je taký, že vlastne to palivo, ktoré sa vlastne používa zrovna pri týchto tryskách, je vysokotoxické. Ak by sa dostalo napríklad do nečakane do interiéru ISS-ky, bol by to naozaj extrémny problém. Mohlo by to vlastne narušiť tú internú atmosféru tej ISS-ky.
A na druhej strane si predstavme, že ISS-ka má približne 100 metrov. Ak sa rozhodnete, že na nejakom mieste vlastne začne unikať z jednej z tých trysiek nejaké médium, to znamená, že nekontrolovateľne z nej bude vychádzať nejaký plyn, no tak to je zákon akcie a reakcie a tá vesmírna stanica by sa mohla vlastne vychýliť z toho kurzu. Takže tých vecí, ktoré boli problematické, bolo viac, ale toto sú také najhlavnejšie. Poďme k samotným astronautom. Tí plánovali, že strávia vo vesmíre niekoľko dní, napokon z toho bolo 9 mesiacov. Boli pripravení na taký dlhý pobyt na ISS? Boli plnohodnotnou súčasťou tímu, alebo tam spôsobil ich pobyt komplikácie? Čo sa týka toho, či boli plnohodnotnou súčasťou tímu, tak rozhodne boli. ISS-ka má naozaj pomerne slušný prebytok zásob, to znamená, že nespôsobilo to nejaký zásadný problém. Navyše servisné misie, ktoré privážajú tovar na ISS-ku, sú relatívne pravidelné a významne jednoduchšie ako tie s ľudskou posádkou, pretože si vyžadujú, povedzme to tak, že menšiu bezpečnosť. Samozrejme, to znamená, že dopraviť tam tovar je významne jednoduchšie, ako tam vlastne dopravovať astronautov. Toto si musíme povedať. Ak sa bavíme o tom, že išli na 8 dní a strávili niekoľko mesiacov, teda okolo 9, tak včera som zachytil dokonca, že relatívne tesne potom, ako pristali, tak Sanita Williams uviedla, že ak by si teraz mala vybrať, ak by vedela, že tam môže proste na takú dlhú dobu zostať, tak by túto možnosť naozaj zvážila a radšej by na tú ISS-ku neletela. Tam si treba uvedomiť, že na ISS-ke počas približne 6-mesačného pobytu prídeme asi o 10% kostnej hmoty. To znamená, že ako keby sme zostarli až o 10 rokov. A to je naozaj, že iba tých 6 mesiacov. Navyše Sanita Williams, aj keď teda pri dámach sa nehovorí o veku, ale naozaj nie je úplne najmladšia. Ďalej je potrebné ešte povedať, že to sa bavíme len o kostiach. Potom tu máme ešte celkovú ako keby výkonnosť toho organizmu ako takého a tam sa odhaduje, že po 6 mesiacoch všeobecne tá výkonnosť toho organizmu klesá až o 40% a ten človek sa v podstate v relatívne krátkom čase dostane, ako keby zrazu mal 80 rokov. To znamená, že teraz ich naozaj čaká pomerne významná rekonvalescencia a snad to dopadne všetko dobre, ale ja myslím, že áno. Určite my budeme túto ich rekonvalescenciu pozorne sledovať, ale zatiaľ ešte poďme späť domov na Slovensko. Aké projekty čakajú Slovenskú organizáciu pre vesmírne aktivity, teda vás? Slovenská organizácia pre vesmírne aktivity to chystá naozaj veľa. Úplne najčastejšie sa venujeme popularizácii vesmíru a vesmírnych aktivít. To znamená, že ak by dokonca niekto aj chcel a mal záujem, aby sme prišli im urobiť nejakú prednášku napríklad o slovenských satelítoch, ktoré máme aktuálne 4, alebo by chceli zorganizovať napríklad nejaké pozorovania, tak úplne pokojne môžu ísť na internetovú stránku sosa.sk. V relatívne blízkej minulosti sme zorganizovali tzv. AstroPy Hackathon. To znamená, že je to v podstate hackathon, kde študenti na strednej škole mali spraviť taký maličký počítač, ktorého kód sa následne poslal na ISS-ku a tam sa vlastne spustil. Chystáme napríklad rôzne výstavy, naše portfólio artefaktov vesmírnych sa celkom pekne rozšírilo. Ja môžem povedať, že dokonca sa nám podarilo zohnať naozaj takú maličkú ukážku kaptonovej fólie, asi 5 mm veľkú, ktorá dokonca letela na misii Apollo 11, teda na mesiac. Takže tých zaujímavostí, ktoré máme k dispozícii, je pomerne veľké množstvo a na sosa.sk všetci záujemcovia o vesmír a o popularizáciu vesmíru nájdú nové a zaujímavé informácie. To bol Ondrej Farkáš. Ďakujeme za váš čas a za rozhovor. Ďakujem, všetko dobré prajem.